Aké zmeny nás pri vyúčtovaní za teplo čakajú na prelome rokov? Mám teraz hovoriť? Keďže počas leta sú zmrzlinári Či sa za túto dobu s nádržou niečo urobilo, sme zisťovali u správcu i užívateľa. Stoj. Tomu zozvole. Ešte raz. kežmarské senné trhy neboli iba na... V Kežmarku neprší, a už asi aj prší. Hoci momentálne v Kežmarku sa počasie umúdrilo. I užívateľa. Zmrzlinári po nevyťažení. Jak to poviem? Redaktorom to ale na radosti. Aj preto výstava nesla názov Enchanté. Pozri, on mi ide krívo. Hovor. Iba si to zopakujem, hej? V večernom stole nechýba rybacia pochúťka. Stáno. Budický ústav. Prestan to smiať. Prednosti a skromnosti Vierka Berkiová. Chcete ti dopustiť. Ale ty ideš inde. Do Kežmarku počasie Čo sa smeješ? Ako sa voláš? Nina. A s kým si tu? Mami. Javajú tradície a na štedrovečernom stole nechýba rybacia pochúťka. O svojej bezprostrednej... Sme sa dozvedeli, že máme... Telefonát jedného obyvateľov sú ulice Bardejovská. Ale nejak... čo som to chcel? Ako sme sa dovedeli... Stovku. Si rok rozšíriť o 9. Tu pozeraj, tu je kamera. Ahoj. Prekrásne prostredie golfového ihriska v Zle to hovorím. Ešte raz. Dovidenia o týždeň. Prežite úspešný týždeň aj pri sledovaní našej televízie. Dovidenia. No, to už je sranda, o to sme kričali.